Všetci nadšenci a priaznivci vojenskej historickej techniky mohli obdivovať najväčšie podujatie v Európe s názvom Slovenské piesky, ktoré sa konalo v areáli Vojenského a technického ústavu na Záhori. Dá sa síce oboznámiť s vojnovou históriou prostredníctvom filmov alebo kníh, ale vidieť všetko v skutočnosti je predsa len o niečom inom. Slovenské piesky majú oveľa hlbší zmysel. Je to zachovávanie tradície a posolstva o hrdinoch a hrdinských činoch našich predkov. Počas celej soboty bol areál Vojenského a technického skúšobného ústavu Záhory otvorený pre verejnosť, kde sa konal 8. ročník podujatia Slovenské piesky. Toto podujatie vzniklo na základe, že sme sa dali dokopy veľké množstvo nadšencov, ktorí zbierajú vojenskú techniku. Podarilo sa nám zohnať tento unikátny priestor pieskovni, kde proste takéto podmienky v podstate nie sú nikde na Slovensku, len na Záhori, tak preto sme to nazvali, že Slovenské piesky, lebo deje sa to všetko na piesku. Púštny boj sa tu skúšal v tejto oblasti, lebo je tu ten piesok, takže sa tu učili vyprošťovať vozidla napríklad, lebo to je úplne iné ako klasická zem. Čiže je to pravda, hej, Rommel tu trénoval. Je to aj svedectvo o tom, že Slováci sa postavili na odpor proti fašistom a že sme za túto skutočnosť dokázali zaplatiť cenu najvyššiu. Ľudia tu mohli vidieť veľa dobových táborov. V tých táboroch sa jednotliví vojaci proste ukazujú, aká bola doba. Sú to námetové tábory, to značí sovietský tábor, nemecký tábor, americký tábor, tábor československý. No a ľudia si trošku tak môžu vidieť, že ako vyzerá polný tábor vlastne v teréne. Účastníkov nám prichádza každoročne okolo 1000 v dobovom oblečení, čo tu stávajú tie tábory, budujú, už trvá to 10 dní, čo to tu všetko pripravujeme. Všetci nadšenci už tých 10 dní tu sú, všetci si berú na to aj dovolenky a prinášajú zo sebou okolo 500 kusov z tvojej vlastne zberateľskej techniky, čo sa týka vojenskej histórie. Zberatelia nám ju predviedli v slávnostnom defile. Prvé vozidlo je známy nezničiteľný Jeep Willys, vozidlo, ktoré motorizovalo celú spojeneckú armádu, vrátane Červenej armády. Tatra 805, populárna kačena. Tatra 111 bola vlastne vývoj pre Wehrmacht, pre nemecký Wehrmacht, ako 10-tonový nákladné auto, ktoré aj Wehrmacht používalo. Vlastne dokonca to bolo tak, že tie verzie pre Wehrmacht boli silnejšie ako potom povojnové československé verzie. Naši znížili, kvôli tomu, aby zvýšili životnosť, tak znížili výkon motora, ale to vozidlo používal Wehrmacht. Účastníci predviedli ukážku z bojov v druhej svetovej vojne. Pre Západoslovenskú televíziu zo Záhoria Milan Janovec.